Videa. A dneska to bude video, kde budeme vlastne v týchto tu vlastne na 18-ku, aby sme si odomkli prvú postavu Spajka, legendárnu. To je podľa mňa fajn. Áno, tak Spike bude moja prvá legendárna postava, za čo sa teším. Vidíte, že si ju môžem unlocknúť za 9 gemov. Ja mám iba 2 gemy, pýtajte sa ma ako som mám 2 gemy, ale mám 2 gemy. Lebo zo Star Dropu, toho legendárneho, čo je z tohto eventu, som dostal Mistra Pího. Ja som si na neho kúpil aj skin, dneska sme dostali vlastne tých 1000 blinkov, za čo som si kúpil tento skin na Bowa. Áno, tak ja proste sem tu. Môžeme si pozvať môjho kamaráta. Tak. No. A tak teda si poďme hrať. Ja by som hral toto. Koho si vybereme, kámo? Koho si vybereme? Myslepí. Alebo nie. Mortise. No poď, lebo si ťa lívnem. Máš síce hypercharge. No dobre. Tento tuharský by the way sa mi joinal do klubu. A no. Spolu sme skoro dali 6800 trofí, čo je super. Samozrejme ja, on neviem koľko to má. Knockouty. Nie. Dobre. Tak. Poďme. Aha. Ježiš, toho som nechcel. Kick. Dobre. Takže ty teda chceš. Knockouty PB5. Nie. Dávam knockouty. Dobre. Ready? Ja si dám. Toto video je chaotické už teraz. Ja viem. Ja som. Vidíme to, že takhle to má Spajka. Je to tu místopí. Asi to potiho. Asi to desetný. Na tieto PvPčky. Dobre, to podľa mňa neviem. Dve koletky vedľa seba. Vyhrali sme my. Winning. Máme sa, dobre, máme hodinu. Takže nedal to. Ale ten neviem. Už som zabudol na nickname, sorry. Tak, no. Rozhodne sa zaslúži moju čest. Moju čest je... No a ja som úplne to. Toto teda... Jak? Ale tieto knockouty PvP sú proste také divné, že proste sú tu väčší, tu sú také šipky divné. Proste tomu vôbec nechápem. Koľko mám? 31 000. Bra.
Sedlo. Až teraz som si všimol, že sa volá sedlo. Takže je to podľa mňa Čech alebo Slovák. Možno je sedlo aj dačo v polštine? Neviem. No, asi hej. Dobre. Congrats. My ale potrebujeme questíky. Čo máme? Jeden, dobre. Máme Rare Star Rob, okej. Ja si ho odcepnem. Dobre. No, dobre. Na koho máme najviac questov? Ja mám najviac na pokoví často. A teraz to asi nie je výnimka. No popani zase tak dobrý není. Ale no, mám najviac na questov. Takže no. 5 battles. No. Budem mať 1000 dokopy. Dobre. Ja som ready. To mi zase prišlo. Kick. Áno, vravel som nám vlastne príspevkov, som vravel, že dostanem Brawl Pass Plus, ale no, nedalo sa to. Sorry bros, ale to sa to nedalo. Viem, to říkám, no. Ale Frank. Jaký? Nie, je v kej, nie. Dobre. Nice. Ten Luky 7 je vorec, to je vlastne ten Luky 77, čo Luka 77, ja už ani neviem. Ale to je on. Tak by ste chceli vedieť. No. Takže, ak chcete, dajte mu odber. Alebo like. My máme radi každú podporu. Poď to dám. Yes. To je zo SpongeBob Adventure. Riane Mortis. Škoda, že sa už nedá získať. A budeme mať dneska prvú legendárku, takže teda aspoň dúfam. To uvidíme. To je kráľ. Ja mám slova je zrovna ten tuharský. Neviem. Ja si takého tuharského poznám, ale keď dáte z nich, ani neviem. Kto vie? Nevie. Ja som povedalku dostal. No aj tu sa dosť questov. Dobre. 6800. Nice. By the way, neviem, či som ravel, ale tuto, kde som pušoval na 6500, kde som ani nedopušoval, tak som tu ale dal a z toho legendárneho Star Robu mi padol kam od 1000 coinov. Nič horšie sa snad nedá. To. Asi dám ho znova poka, lebo na ňom mám najviac questov. A tieto PvP knockouty ma bavia, actually. Poď. Dobre, ide. No, by the way, videl, že s tým Mr. P a že s tým Mr. P si kúpujem skina, no. No, GG, kámo, už dneska druhý, kámo, ja. Mám na to nervy, mi dlho nevolali, ale dneska sa spustili, kámo. Nervy mám na to, nervy. Rozumiete, to nie sú nervičky, to sú, aj keď to sú asi nervičky. No. Nervičky mám, no. Tri na dvoch. Ale to je, no akože,
Salto mohlo byť 1 na 5, ale... Chápeme sa, že to tiež nie je najlepšie. Ale ide mu dosť dobre ten Brawl Stars tu horskému. Dobre. Chudák. Ale má Grifa, čo ja nemám, takže oceňujem. A má aj Ali, čo som počul. A neviem, ako vám mal ten Jackpot Griff, tak proste sa mi nepáči. Akože, neviem prečo tiež, ale no, toto sme prehrali. Dobre. Miau. Yes, to dáme. Alebo nie. Odohujem teammateov. Nie, neprehrajeme. Akože mne nevadí prehra. My hlavne potrebujeme tie questy. Ale no, výhry do questov potrebujeme. Takže no. Dobre, Perl dáte. Easy. Nice. Teda, nemusí to byť easy, ale dobre. Dobre. Ja si nechám. Asi, aký dáme spraviť tento. Takovský. Dobre, mám buknutých takých tých botov teda. To nedáš. Udával som to. Ale ma nepočul. Čo ja sa nedivím. Ale počuť by ma mohol. Dobre. Perla je OP. A to nedávam. Ale to? Že by? Neviem, ale. Ak by sa to stalo, bol by som rád. Lebo sa to potrebujem do questov. Nie. Dáš to, verím ti. Nie. Dobro. Normálne, tucharský je dobrý. To je také dobré. To už je 13 minút. Dobre. To je jedno. Čo dáme? To je naprosto zbytočný, som ho to dostal s ním. Na Jessie. Tak pome. Dúfam, že nebudete online. Ukáž. No nebuď. Nebuď online. Či offline. Idem do Poľska. Jaj. No, ide do Poľska. Dobre, offline si. Dobre, nepotrebujem vidieť tvoje fotky, lebo natáčam video. No, a stále sme tie questy nedostali. Potrebujem 1000. Aby sme odomkli toho nádherného. No to neviem, či... Fuj, prečo to máš Axel Willow? Dosť Tommy. Fuj. Čo to nebudem... Čo budem nenávodiť. Dobre, máme Surge'a. Congrats. Dobre, bože môj, nebudem sa pozerať na tie fotky.
Ten sa chudák. Zóna na poison. Nie. Uf. Počkaj, budem sa od toho druhého. Halo? Poďme vysvetli, prečo mi nejde pozerať ten Dobre. Už viem. 1 na 3. Čo tak zahrá, tak je to najlepší človek na planete. Roku zabil, takže je to veľmi nádejné. Čisto fakt stane. Ale moc tomu neverím. No. Normálne. No. Polícia. Mi písal, že ide do Poľska. Poľsko je akože co fajn, to ne. Ale proste sú lepšie, také. Že Taliansko, Chorvátsko, chápeš, to je normálna destinácia. Nie, Janeta je strašne. Keď je v nebi, nikto ju zabiť nemôže. Pomoc. Už to iba Janeta. Aha, nice. Tak toto je možno, že reálne zahral. Takže, dobre. Nezahral. Potrebujeme dačo, na ktorom budeme to. Musíme dať trophy five, a musím si zahrať na Netflixe, alebo to je proste taká doba. Ja si zahrať dobre. Dobre, chceme duo showdowny, dáme si duo showdowny. Dobre. Ale má na malých trofejach, to je dobré, kámo. Ja na trošku vyšších mám mistra Pího, ale no, tam to není. Celé by bolo horšie, keď sa hralo z Jackie. A aj to je docela fajn ešte. Lebo najviac mám iba na 27 týru Jackie. Keď mám Alice proste v týme, to bude super. Takže super. Ale to kým. Mám backdown. Treba odpovedky vychodím do jedra. To je proste. Ok, Mr. P zase není tak zlý. Mr. P. Pár kýpov. Na pohodu. A teda som si vlastne mal toho poka. Congrats, ale aspoň mám 500 takto. Už konečne mám dačo. Mám stardy operérkovi. Dobre, 50 coinov, to mi zlepšilo život. Normálne. 500, dobre. Máme ďalší star drop teda. Epický. Pina 8-bita. Ja si môžem kľudne nastaviť. No je to úplne jedno. Tak. Taký divný, ale...
Ani nie je divný. Nie, on ma opustil. Tuhársky. Musím ťa invitnúť. Dobre, ale pokazy nedávaj poka. Poka potrebujem ja, bro. Nie. Dobre. Posiem skúl, to je fajn. Ale lepšie by bola tá Alina. To nevadí. Tak tu sa budeme kempiť. Von. Wrapped up in herself. #haters. Nie, Bu ide na mňa. Nie, on sa dohýluje za to, že čo... Nie. Nie, že pokonanie. A tam má spajka. Nie. Nemôžeme trochu. Asi fakt budem hrať za takého iného, ktorá má veľa questov. Ale mám tu také questy, že neviem. And who battles Jim Gabi alebo Rockbally. Tak to radšej dám Rockbally. Dobre, tu môžeme hrať konečne s takým pokom. On má tiež gumivernitu. Dobre. 10 win streak na ňom, nice. Skúsim prekonať 11 win streak na nite. Messi. Nie, Messi není legend. Ronaldo. Naša kaza je hlúpejšia než Rosa. Fakt? Už nikde. Nie, som tam mohol streliť, mohol byť gól. Ale nie, čo urobí Ríška Bosky. Dobre, vysledujeme ich. Dobre, dáme im to preč. Aspoň nie preč, ale viac ďalej. Nie, choď na týchto. Čo je? Čo na tej Rose? Počkaj, že môžeme dve? Normálne, my máme hlúpa kaze. No time to explain. Dobre. Máme preč svoj winstreak. Nie. Potrebujeme také questy, prosím, naplňme. Ale to nám vlastne nedáva. Dobre. Use. Toto je kamo vynikajúci quest. Tak to budeme hrať aj fakt tie duo showdowny. Napíšeme. Potom vždy dávaj play again. Teda tak sa volá to tlačítko, nie? Yep. Nice. Tak to normálne je tak dobrý quest. Ešte, že je v Brawl Starse. Normálne iba play again dávame. Na strede je na čestka. Wow! Very super, skrbený.
To sa neoplatí. Nie, no dobra, sa tu tam. To je ten zbytočný. To boli fajné. No nie, len druhá mostovka. Neboli bez parky, ale prosím. Play again, play again, play again. Dobre, Boris. Boris, že? Ja sa už milím tuharsky, dobre. Yes, dobre. Musíme dať play again 2, nie 2. 10 krát, no. To asi bude troška oriešok, na to pochakám. Aspoň skúsime. Dobre, máme 2. Ich bere Lu. Dobre. Luisko je preč. Lu je preč. A ja som preč. Aspoň dáme plík. Musíme to dať. Záleží to na legendary brawlerovi. Musíme dať 10 krát play again. A budeme mať spajky, čo? To video neviem, či náhodou nebude mať aj hodiny. Ale už to natáčam pol hodiny. A normálne nič sme to neurobili. Dobre. Dobre, tempo. 2 máme, perkyby. Čož? Takže 3. Tam nikto nie je, ale dobre. Ako dáme? Dobre. Asi žiadne. Dobre, teraz sa na stred vyplatí. To dáš. Dobre, nice. Máme takto. Sejím. Podarilo sa nám dať do showdownu. Teda musíme fightiť Ešak, ktorý má neviem koľko to je chybov. 8. A volá sa Miša. No, dobre. Druhé miesto. Ja potrebujem dať play game. Daj play again. Yes. Yes. Teda. My získame kámo spajka dneska. My získame spajka. No presne, let's go. Spajka budeme mať. Let's go. Let's go. Otis. Vyťahy Otis. Sú také zlé. Dobre. Zabil Mooba. Ja si, že každý zvládol, teda dúfam. Využil zbytočne. Hyper Chargu. Či Hyper Chargu. Rutinu. Možno 103. To je reálne dobré. To je dobré, ale my nepotrebujeme nič. My potrebujeme dať play game 10 krát. Dobre, prehráme, ale to nevadí. A to nevadí, ja sa tu naháňam s Frankyčom. Ale je to plus 4, je to plus. Mám tých 9. Nie.
Ešte dávaj play again. A je, uložilo sa mi. Roasting events. Ja už na ňom budem mať normálne 10. To je fajn. No poď. Poď. Tu hacky. Dobre. Duo Showdown. Máme Sandy, Pack Skin, ten mám aj ja. Ale Sandy nemám. Ale nemám ako ľudí. Poka majú. Poka. Vieme, že sme si dneska s Pokom dali toto. Ej, to dáme úplne na to. Let's go! Let's go! Oh! To na tom berím. Máme showdown. Teammate máme 7 sekúnd. Kde je tá Sandy? Dobre, už jednu. Kde je tá Sandy? Tam je. Dobre, už znova nemám teammatea. Nice. Jackie. Tu dáme. Nie, tak nedáme. Tak dáme. Ale už Sandy už nedáme. Stále, toto je fajn. Rýchlo play again. Yes. Spike na mňa čaká. No a Ali Drako na mňa čaká. Ale neviem. Prečo? Prečo na showdown? Takže oni sú dobrí. Easy. Let's go! Kona Gina. Dobre, už má Lumi na GG, super. Super. Dobre, musíme nahitovať, dobre. Bele máme. Dobre, top 2, oni majú 12 powercubov. Nemáme šancu. Dobre, proti tej jednej. Hej, ale proti tomu Ginovi, čo má 13 powercubov, absolútne žiadny. Možno. Nie, musím spawnúť, ktorá má. Ja viem, že je tam. What? Hej, tam má to. Má superkou. Latinou. Dobre. Nevadí, musíme dať play again. Teraz dáme play again. 5-krát. Iba. Jaj, to bude trvať večnosť. Dobre, ticho tam, prečastku ja jem tam. Let's go!
trofej, tak normálne ona sa má uteká. Ona sa trofejom môže letieť až do nej, no, dať si tam. Ale no, ten game mode sa znova vráti, podľa mňa rozhodne. 5. miesto, nevadí. Dáme play again. Ale tak už sa nedá. Ale máme beginner mistra Pího a máme star drop super airkový a z toho je 100 coinov. On sa nám líba. A není online, aj keď mi tu ukazuje, že je jeden online. A tak je, tak sa s ním znova mu dáme invite, ale on to rejectne. A tak teda asi ideme hrať dačo iné. A bravo boli kľudne. Dobre, tak mi dala set. Dobre, I'm ready. Fakt vám to neresetlo? Dúfam, že nie. Ale neresetlo. Normálne. Získam spajkyča. A to bude super. Ja budem mať spajka. Ja budem mať spajka. To za 500, hej? 500. Budú mi chýbať kámo, také 3 si robíš srandu. Nový event. Keď bude najnovší event? A pozor, alebo to kľudne získam za to, že toto bude nový. Ale nový event, no. Neverím tomu, že bude také diedák toto. 5 dní, no bude. No. A čo tu robí? Dobre, líbol sa. Když končím, prihlásim sa späť sem, kedy budeš hrať. Ako skončíš? Skončíš. Když končím, prihlásim sa späť. Myslíš tým, že si odstráni Supercell ID a tieto blbosti, či? Ja neviem. To je jedno. Ja budem teda hrať asi na tie Bravo Bally. Nie, Bravo Boy. Áno. Aby som takého nenahneval. A normálne tých 1000 coinov. Ja si normálne kúpim gadget. Ja si normálne na toho Mr. Pího kúpim gadget. Ktorý, tento. OK. A možno, že to dneska nedám. Keby som to nedal tak tým spôsobom, tak stále tu na 250 kreditov za ďalší cieľ. Takže budeš hrať. Som to ja búhade. Jaj, lebo to je týpek, ktorého som tu mal v klube, ale no. A ten Fireheli má viac účtov. Ajaj, nebo nebudem písať. Lebo, no, tak to je fajn. To je nice. Ale no tak čo asi. Takže, má to 40 minút, takže ja to už asi ukončím. Takže čaute. Spajka si odomkneme teda na takom inom videu. Alebo môžeme pokračovať kľudne. Ready up, let's go. Viete čo? Nie. Ideme teda hrať a dneska dáme toho spajkyča. Dnešný deň je neviem aký, ale no, dneska sa nám to podarí. Pekný rím, kamo.
like an eagle. Živý. Dáme kolta. Dáme im kolta. Dáme je celý tým. Dobre, ešte tam ten power cube. No ten to môže zničiť, ale chcem, že tam ten zober. Teď zober. Yeah. Dobre, počkajme. Idem pre tento tu. This is our moment. Môžeme to dať. Takže dlhšie hry nám akorát kazia plány, lebo tak my potrebujeme čím kratšie hry, tak tým lepšie. Fly like an eagle. No Spike, zrovna ty tu zdrháš. Ty si dôvod, prečo toto video vôbec točím. Nice. Poď. A daj. Dvaja gain. Yes. A na konci tohto videa, no tam Mr. Pindol nebude mať asi tu noc. Tak je fakt. Fly like an eagle. Máme, dobre. Joj, 47 minút, ja som nemám čas, počuňa. Aj keď, dobre, čo vie. Dobre, máme. Fly like an eagle. A tam tak, kde bol Frank. Čieho dáme, to už je otázka času. Nie. Stále. Mám nevedí to tam. Dobre, nedal play again. Super. Super. No, poďme. Dobre, takže teda. No. Ja vydám asi ďalšie video, kde budem získať toho Spajka. No, ale toto je všetko z dnešného videa. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A nazdar!